Čaute, vítajte pri novej epizóde podcastu Networking Point. Moje meno je Jakub Kurek a dnes sa budeme baviť o umelej inteligencii. Na Slovensku nie je až tak veľa expertov na AI, ako by sa na prvý pohľad mohol zdať na LinkedIne, ale našťastie dnes jeden z nich sedí oproti mne. František Ševčík je programátor, spoluzakladateľ firmy Nanlab, ktorá sa okrem vývoja softvéru zaoberá aj využitím AI vo firmách a v ich procesoch. AI-ko študoval na vysokej škole a po nej pracoval vo viacerých startupoch, kým sa s bývalými spolužiakmi rozhodol založiť svoju vlastnú firmu. O vysvetliteľnosti AI vytvoril aj publikáciu. Zabudol som niečo spomenúť? Ja si myslím, že to je zhruba všetko. Čau Jakub. Čau Fero, díky, že si tu, že sme teda my u teba doma. No a tak teda povedz mi na úvod, že prečo je okolo AI momentálne taký veľký hype? Kde sa to zobralo? Áno, takže akože AI vo všeobecnosti tu už máme dlhé roky, ale v skutočný, ako ten hype, ktorý poznáme dneska a je známy v širokej verejnosti, prišiel v roku 2022 a ten moment si asi všetci poznáme. Bola vypustená aplikácia ChatGPT a tá v podstate priniesla to poznanie AI medzi širokú verejnosť a tým pádom sa roztočil nejaký kolobeh udalostí, lebo sme zistili, že tá AI dovtedy bola nejakým spôsobom vlastne nejakého chatbota, s ktorým si síce vedel písať, ale nebol taký inteligentný. Hej? A potom prišiel ChatGPT a zrazu sme sa bavili s nejakým strojom, s nejakou bytosťou, ktorá naozaj predstavovala nejakú inteligenciu. Spýtal sa nejakú otázku a on naozaj dokázal inteligentne odpovedať. A to sa pretavilo potom aj do rôznych oblastí. Čiže neostalo to iba pri tom nejakom klasickom využití, ale naozaj to prerastlo aj do biznisu a v priemysle a podobne. Našlo si to veľa využiteľností. A tým pádom ako keby zistilo sa, že teraz je možno ten moment. Teraz je moment, kedy tá AI prerástla tu nejaký level toho poznania a možno sme dosiahli ten bod, že teraz to vyrastie, teraz dosiahneme možno nejakú ešte vyššiu umelú inteligenciu, ktorá nás možno že všetky nahradí. A toto celé rozpútalo nejaký kolobeh, ktorý súperenia firiem o to, kto bude prvý v tejto oblasti. A aké firmy momentálne najviac súperia sú tými najväčšími hráčmi v oblasti AI? Lebo hovorí sa taká tá známa veta, že my si tu v Európe pijeme kávičku, zatiaľ čo Čína a USA sa pretekajú v tom, že kto prvý vlastne naskočí na tú vlnu AI čo najrýchlejšie. Tak čo sa tam vlastne deje na pozadí týchto celých procesov a ktoré firmy sú tam tie kľúčové? Momentálne zažívame akože veľký súboj na tej svetovej scéne, ale nielen na svetovej scéne, ale aj v rámci tých jednotlivých sfér vplyvu, pretože teraz vzniká niečo ako keby bola studená vojna, rozdelená na nejaké sféry vplyvu a máme tu nejakých dvoch najväčších hráčov. Ten prvý hráč je Amerika a ten druhý hráč je Čína. Každý funguje na nejakom inom základe, ale sú veľmi popredu oproti ostatným vo vývoji AI. Najviac popredu je teda Amerika, a to hlavne ako keby, že z toho nejakého komerčného hľadiska. Tam vznikol OpenAI a máme tam OpenAI, ktorý je tvorca technológie ChatGPT a tým pádom aj sú tam ostatné firmy, ktoré medzi sebou súperia. Máme tam Google s Gemini, máme tam Elona Muska s XAI a Grockom a máme tam nejaké cloudy. V Európe máme napríklad Mistral AI, to neviem, či poznáš, že to je to založené vo Francúzsku, napríklad to, že to nepoznáš, áno, ale je to jediná podobná firma v Európe, ktorá sa venuje tiež AI. Nie je na takej vysokej úrovni, ale stále poskytuje nejakú úroveň tej AI inteligencie. No a celý ten súboj v Amerike momentálne prebieha masívny boj o to, kto si z toho koláča ukrojí čo najviac. Hej. Pretože každá tá firma, každý ten líder v tej firme zacítil, že teraz je ten čas. Hej. Že teraz, keď do toho nainvestuje masívne peniaze, tak môže to byť ten moment, že dosiahneme pokrok, lebo v tomto momente sa svet láme. Možno, že zažívame nejakú revolúciu v tom, že
teraz v tomto momente sa definuje to, ako bude svet vyzerať možno, že ďalších 30, 50, možno 100 rokov. Keď bola priemyselná revolúcia, tak tiež tam boli nejakí porazení a nejakí víťazi. Hej? Niekto na ňom dokázal profitovať. Teraz tu máme ďalšiu AI revolúciu a títo veľkí hráči v Amerike sa snažia čo najviac ukradnúť z toho koláča, lebo to bude ten ich profit v tých budúcich rokoch. Hej? Potom tu máme, akože na druhej strane máme Čínu, a Čína už akože dlhé roky investuje do AI, ale oni majú... Tam je tá stratégia iná. V Amerike je tá stratégia akože čisto komerčná, čiže zarobiť peniaze. Hej. V Číne tento celý AI vývoj je dotovaný štátom a totalitným režimom. Hej. Čiže už roky sa tam AI používa na sledovanie ľudí, čiže máš tam po uliciach strašne veľa kamier a sú dokonalí v tom, ako rozpoznať človeka a presne vedia, čo o ňom robia. Tam tuším aj ten bodový systém pre občanov, že keď sa riadiš podľa toho, ako to chce strana, alebo teda štát, tak vlastne ti stúpajú tie body a tým pádom sociálny kredit vlastne. Áno, presne tak. Čiže máme tu takýchto dvoch veľkých hráčov, ktorí masívne investujú a sú... veľmi popredu oproti ostatným hráčom, napríklad Európe. Máme tu Európu, ktorá sa o niečo snaží, ale ten rozdiel môžeme si reprezentovať aj na nejakých číslach. Napríklad tie AI inovácie nesúvisia s tým len, že ako si softverov vpredu a aké modely máš, ale to, či máš aj vybudovanú infraštruktúru, na ktorej budeš tie modely trénovať. Hej. Čiže keď porovnávali percentá, tak Amerika má 60% z celej tej výpočtovej kapacity, to znamená akože nejaké veľké servere, veľké továrne na trénovanie tej umelej inteligencie. Čína má možno nejakých 20% teraz a ďaleko za tým je proste Európa, ktorá má 6%. Čiže nie je to o tom, že iba máš nejaké inovatívne firmy, ale ty pre tie inovatívne firmy buď oni musia same budovať, alebo musí ten štát zabezpečiť tú kapacitu. Hej. V Číne sa ten čínsky režim sa o toto snaží zabezpečiť tie kapacity a s tým je spojený napríklad aj ten vývoj ich modelu posledného a ten bol založený na tom, že Amerika má veľmi pokročilé čipy. Hej? Ale tie zakázali vyvážať do Číny, čiže oni tie menej sofistikované čipy nakúpili vo veľkom množstve a dokázali poskytnúť tú kapacitu na trénovanie. Hej? A tým pádom vznikol nejaký model, ktorý je oveľa efektívnejší oproti tým americkým. Čo sa teda stane s Európou v tom vývoji toho AI a celkovom vývoji vlastne ľudstva ďalšom, keď Čína a USA sú takí veľkí hráči, ako si hovoril? My pôjdeme dozadu, akože cúvame, alebo kráčame, plazíme sa zatiaľ, čo vlastne USA a Čína bežia, alebo čo sa vlastne deje a kam to povedie Európu? Áno, momentálne ako je tam viacero scenárov, že toho vývoja, ktorý bude nasledovať. Jedným z tých scenárov je, že sa vytvorí bipolárny svet, kde na jednej strane bude Amerika, na druhej Čína a napríklad Európa a ostatné krajiny budú využívať tie americké modely, Čína bude mať nejakú svoju sféru vplyvu, ale v podstate v konečnom dôsledku budú existovať iba dvaja hráči. A tu je tá otázka, že čo s tým urobí Európa. Pretože Európa si môže nájsť svoj vlastný smer v tom vývoji AI. A to znamená, že zatiaľ čo Amerika je veľmi komerčne založená, to znamená, že celý ten vývoj poháňajú peniaze. Sú tam naliaté obrovské peniaze. V Amerike to je tá cesta tej podpory toho čínskeho režimu a tá cesta Európy môže byť taká, že vytvoríme modely, ktoré budú založené na demokratických a transparentných hodnotách. Hej. Že teraz že budeme konkurovať, že vytvorí sa tretia strana, ktorá bude používať naozaj modely, ktoré budú mať zakomponované nejakú demokratickú hodnotu, budú s tým nastavením prosperity ľudstva. Hej. Lebo v konečnom dôsledku sa môže stať to, že tie modely, ktoré sa vyvíjajú teraz, tak sú akože drivované zväčša nejakým ziskom. Hej. A ten cieľ, ktorý oni sa budú dosiahnuť, je v podstate splatiť tie investície do toho vývoja a zarobiť na tom. Hej. Čiže to sa nemusí vždy zhodovať s tým, čo chce ako ľudstvo, hej, a prosperite. Čiže
Čiže toto je podľa mňa jediná cesta Európy. V rámci tohto celého globálneho vývoja AI má obrovský vplyv na život každého jedného z nás. To proste je nepopierateľné a vidíme to stále. A asi taký najväčšia obava, ktorá príde na rozum každému ako prvá, je tá, že vlastne prídeme o prácu. A predtým, ako sme začali nahrávať, si mi povedal, že programátori sú prví na rane, čo ma celkom prekvapilo, lebo som bol v tom domnení, že práve vy ste tí, ktorí budú vlastne manažovať ako keby tú AI, že vlastne budete stále potrební. Tak mňa zaujíma, že ako to ty vnímaš ako človek, ktorý je v tom ponorený, že či naozaj sme tu ohrození a ktoré profesie, keď tak sú najviac ohrozené. V rámci toho, že či budú mať prácu o 10-15 rokov. Akože každé pracovné miesto je v podstate dneska ohrozené. Menej sú tie nejaké remeselné činnosti, ktoré akože teraz vykonávame a naozaj tam potrebuješ už nejakú fyzickú prácu, ale všetky administratívne práce, ktoré dnes vykonávame, tak vie do istej miery pokryť už dnes AI a do budúcnosti, ak ten vývoj pôjde, bude napredovať, tak je možné, že tých ľudí tam ani nebudeme potrebovať. Hej? Pretože ak dosiahneme vývoj napríklad všeobecnej umelej inteligencie, AGI, tak tým pádom budeme mať nejaký nástroj, nejakú umelú inteligenciu, ktorá je rovnako inteligentná ako človek. Takže prečo by tú prácu mal vykonávať človek, keď ju môže vykonávať ten stroj za možno že menšiu sumu, hej, že menšie náklady. Menšie náklady, presne. Čiže to je akože veľká nejaká debata, že čo vlastne bude s ľuďmi potom, keď nás všetky nahradia, hej, lebo v podstate ten svet nejakým spôsobom musí fungovať aj potom. Jedna teória hovorí o nejakom univerzálnom príjme, teda, že keď nás už tá AI všetky nahradí, tak každý dostane nejaký rovnaký príjem, z toho budeš akože v pohode žiť a tak ďalej, ale na druhej strane akože bude sa strácať tá motivácia, že v súčasnom svete ľudí motivuje akože nejaký progres, hej? Že teraz ty chceš niečo dosiahnuť a za niečím chceš ísť. A toto sa v tom svete možno že vytratí tým pádom, že ty budeš mať nejaký univerzálny príjem, ok, chod na dovolenku, venuj sa nejakým svojim aktivitám, ale v podstate tie peniaze bude zarábať iba zo pár gigantov, ktorí budú mať v rukách tú AI. A o to sa hrá, že v podstate vznikne zo pár ako nejakých super miliardárov, ktorí budú mať v rukách tú AI a potom zvyšní ľudia, ktorí nebudú mať prácu, budú dostávať nejaký univerzálny príjem. No ale toto je potom aj veľké riziko toho, že nie, že nebudú ľudia robiť nič, ale keďže proste všetci potrebujeme a chceme niečo robiť, tak je tu také riziko toho, že jednak tá sociálna nerovnosť, to je jedna vec, ale aj potom, čo si myslíš, že aký to bude mať dopad na kvázi bežných ľudí, že ktorí nie sú ultra miliardári, ktorí proste nemajú v rukách tú AI, ale sú ako keby jej používateľmi iba. A to akože vo veľkej miere nevieme teraz povedať. Hej. Teraz pred nami je možno, že nejaký svet, ktorý my si v súčasnosti ešte nevieme veľmi dobre predstaviť, že ako bude fungovať. Ale v konečnom dôsledku je potrebné, aby napríklad vlády a podobne vedeli regulovať tieto nástroje a aby vždy bola dodržaná to, že tie nástroje, tá AI funguje s nejakými hodnotami ľudstva a jej prosperity. Hej? Lebo ak my dosiahneme nejakú super inteligenciu, hej, a teraz ľudia nebudú mať čo robiť, akože niekto sa bude mať naozaj skvelé, ale čo potom so zvyškom, hej, čiže ide o tých ľudí, ktorí nás aj reprezentujú a že čo bude ten ďalší krok, ten vývoj. No. Teraz to úplne že nevieme povedať. Sú na to teórie, ale ten svet je ťažko teraz predstaviteľný pre nás všetkých. No ešte úplne šialené, že my tu ešte riešime nejakých politikov z 90. rokov, ktorí sa tu vracajú a stále mentálne žijú ten svet, ktorý ešte predtým bol, lenže on už zomiera reálne definitívne ten svet. A
keď sa máme baviť čisto o Slovensku, tak vieš si predstaviť, čo to bude, tá transformácia z tohto mindsetu, dajme tomu toho postkomunistického, do toho akože ten skok, vieš, že... Áno, akože to sú to veľké skoky na tú spoločnosť, určite áno. A v tom kontexte je zaujímavé to, že Slovensko sa do istej miery orientuje teraz na Rusko. Máme tu istú časť spoločnosti, ktorá sa orientuje na Rusko. Hej, ale pritom Rusko akože nemá, že v tom budúcom svete, kde bude AI ten hlavný nejaký segment, či už moci, vývoja, alebo ktorý určuje smer, tak my sa ideme v tomto momente akože orientovať na Rusko, ktoré akože nám v podstate nič neprináša. Namiesto toho, aby sme sa orientovali naozaj na tú budúcnosť, na tie krajiny, ktoré prinášajú ten pokrok v tej AI a musíme sa v tom udržať, aby sme neostali niekde v pozadí toho celého súboja. A čo si myslíš, že podľa toho, čo máš naštudované o AI, aký to bude mať dopad na Slovensko napríklad? Na krajinu, kde veľa ľudí žije vlastne v horách, v obciach, že nežijeme úplne vo veľkých mestách, ako je to napríklad v Nemecku, alebo ja neviem, Francúzsko, Amerika, kde tých veľkých miest je strašne veľa. A s tým súvisí aj ďalšia vec, ktorá mi napadla, že keď sme sa bavili o tej Európe, že je taká spomalenejšia v tomto smere, či to nie je aj tým, že my sme takí roztrieštení, vieš, multikultúrny kontinent, ktorý nie je úplne ako Amerika, kde niečo ti povedia v LA a ty v New Yorku tomu rozumieš a je to, vieš, tá message sa šíri rýchlo, tým pádom aj tá spolupráca vie nastať rýchlo. Ale že to je tá otázka asi, že či sa to tu vôbec dá dať dokopy, ako keby ako kontinent v tomto smere. Ak chceme nejakým spôsobom konkurovať tým veľkým hráčom, ako je Čína a Amerika, tak musíme ostať jednotní ako Európska únia, alebo ako Európa. Hej. Pretože to je jediná cesta, lebo ak my sa nejakým spôsobom roztrieštime, že každý bude riešiť niečo vlastné, tak nedosiahneme nič. Hej. A to bude prinášať viac menej úpadok alebo závislosť od niekoho iného. To sa vlastne aj teraz deje, že tá Európa je taká roztrieštená. Áno, ale hej, v tomto smere akože prichádzajú nejaké iniciatívy a verím, že tí lídri pochopia, že tá situácia nie je jednoduchá, je vážna a treba konať jednotne. Čo si myslíš, že bude musieť riešiť líder krajiny v roku 2035, ktorý bude, dajme tomu, z mladšej generácie? Že to bude nejaký mileniál, dajme tomu, alebo Gen Z? Môžeme chcieť akože od vlád, že aby sa to udržalo v nejakých normách, ale v konečnom dôsledku žijeme v nejakom kapitalistickom svete a dá sa povedať, že o všetkom rozhodujú peniaze. Čiže aj keď máme tých reprezentantov, existuje nejaká politika, ale na konci dňa rozhodujú tie peniaze a toto je otázka, že či to dokážeme prekonať, pretože oblasti AI a vo využití AI bude toto akože hlavný ten motor. Hej? A tá motivácia využitia toho AI a aplikácie medzi masy. Môžeme sa pozrieť už teraz na využitie sociálnych sietí. Hej? Všetci vieme, že do nejakej miery oni tam aplikovali algoritmy, ktoré síce im naháňajú peniaze, ale pre spoločnosť nie sú prospešné. Hej. Čiže už dneska ľudia dávajú si detox od mobilu a tak ďalej. Čiže na konci dňa možno bude v rovnakom smere to bude fungovať aj s nástrojmi ako ChatGPT. Ty si proste musíš si dať napríklad nejaký detox od týchto nástrojov, lebo by si prestal už aj premýšľať, lebo proste všetko za teba budú vedieť a tak ďalej. Alebo práve naopak, že sa prerozmýšľaš do nekonečna, do nejakej špirály a nekonáš vlastne, lebo iba uvažuješ stále nad niečím, čo už by si mohol dávno robiť. MIT robilo jednu štúdiu, už si takú menšiu, nie je úplne ešte zvalidovanú, ale bola taká prvotná štúdia, kde porovnávali ľudí, že napíšte esej, jednu skupinu nechali používať ChatGPT, druhú nechali používať, že môžete googliť a tretiu, že nebude používať vôbec nič. A zistili, že tá aktivita mozgu
pri tej skupine ľudí, ktorí používajú ChatGPT, je oveľa nižšia ako pri tých zvyšných dvoch. To znamená, že my keď používame ChatGPT, spoliame sa na ňo, ale tá naša aktivita mozgu klesá. To je to, že keď my sa na to začneme príliš spoliehať a prestaneme premýšľať a všetko budeme delegovať len na tie nástroje, že ako fungovalo napríklad googlenie, že mladšia generácia možno už nebude vedieť, že čo to znamená, že googliť. My sme všetci googlili, teraz už každý všetko napíše do ChatGPT, ale ten proces za tým, že ty spíšeš nejakú otázku, vložíš ju do Google, ono ti to vráti nejaké zdroje, ty si ich pozrieš a z toho vyvodíš nejaký záver. Hej. Momentálne je ten proces, že dnešný proces je ten, že napíšeš otázku a ChatGPT ti vráti odpoveď a ty tú odpoveď už máš. Hej. Ty sa nemusíš zamýšľať nad tým, že či to je pravda, alebo analyzovať viacero zdrojov. Už je to o tom, že tú informáciu príjmaš a tým pádom nenamáhaš mozog. Hej. A toto môže byť ako keby že veľmi nebezpečné pre spoločnosť, že prestaneme v podstate namáhať ten mozog a čo sa s nami stane, to nevieme. Ty si na vysokej škole napísal prácu, ktorá sa zaoberala vysvetliteľnosťou AI. Tak popíš, že o čom to vlastne bolo, že vysvetliteľnosť všeobecne, aby bola zrozumiteľná pre ľudí, alebo čím si sa tam zaoberal presne konkrétne? Na vysokej škole som sa zaoberal témou vysvetliteľnosti umelej inteligencie. To znamená, že súčasné modely sú akože strašne komplexné nejaké čierne skrinky, kde sú nejaké miliardy neurónov, ktoré sú nejak poprepájané a my v podstate nevieme veľmi dobre povedať, že ako sa tie modely rozhodujú, že na základe čoho oni robia tie rozhodnutia. Sice oni majú nejaký vstup, majú nejaký výstup, ale my absolútne netušíme, čo sa tam vnútri deje. No a tá vysvetliteľná umelá inteligencia sa zaoberá tým, že snaží sa interpretovať tie rozhodnutia, že nazrieť dovnútra, že na základe čoho urobil toto rozhodnutie. Tam sú také známe prípady, keď napríklad americká vláda natrénovala model, ktorý mal rozoznávať akože tanky, mal detekovať tanky z obrázkov. Natrénovali model, všetko super a neskôr zistili, že ten model sa nenaučil rozpoznávať tanky, ale naučil sa rozpoznávať, či v pozadí je pekné alebo škaredé počasie. Pretože na každom obrázku s tankom bolo škaredé počasie, na každom obrázku napríklad s traktorom bolo pekné počasie. Čiže toto sa snažíme pochopiť, že teraz ten model je čierna skrinka, veľmi komplexná a dnešné modely sú extrémne komplexné a snažíme sa že keď oni urobia nejaké rozhodnutie, a to je napríklad veľmi dôležité v oblastiach ako je medicína, pretože tam, keď niekomu akože rozhoduješ o jeho živote alebo smrti alebo o nejakej diagnóze, tak nemôžeš povedať, že OK, tuto nejaká mašinka nám dala rozhodnutie a teraz mu máme veriť, ale teraz, že prečo mu máme veriť, hej? Takže tomu som sa viac menej zaoberal aj ja, že v nejakej oblasti medicíny teraz tie modely robia rozhodnutie a teraz my chceme povedať, že OK, ale prečo ten model urobil to rozhodnutie a potom nejaký človek, ktorý použije ten nástroj, tak vie, OK, tento model sa rozhodol na základe takýchto vstupov alebo v obrázku sa sústredil na niektoré oblasti. Ten doktor si pozrie, OK, sedí to, áno, ten model dal dobrý výstup a verím tomu rozhodnutiu. Hej. A toto je aj ten smer, že aby sme vytvárali aj modely, ktoré sú ako keby, že vieme veriť ich rozhodnutiam. Nie sú to len nejaké skrinky, kde nepoznáme tú hlavnú motiváciu, lebo tá motivácia nemusí byť, ako sme spomínali, že nemusí byť kompatibilná s tou našou motiváciou ako ľudí, tak my musíme poznať, že tá motivácia toho stroja a toho jeho rozhodnutie je správne. Myslíš si, že toto niekedy bude realita, že budeme veriť tým strojom? Lebo pamätáš si ten film s Willom Smithom Ja, Robot, kde on vlastne presne tá hlavná postava bola tým špecifická, že on absolútne neveril robotom. Možno je to niečo podobné, ako keď sa dnes pokúšaš naučiť detka na telefóne a on to proste nechcel, lebo je to pre neho komplikované. Tak myslíš si, že niekedy budeme, obzvlášť my, ako keby, čo sme sa narodili, dajme tomu pred rokom 2000, veriť umelej inteligencii do miery tej, že sa nebudem spoliehať úplne, že sa správne rozhodne v
kľúčových veciach, ktoré sa týkajú života. To je tá vec, ktorú si musíme my ako ľudia udržať, že je to stále nejaký nástroj a nie vždy slepo dôverovať tomu, lebo môže sa stať, že keď tu budú strašne inteligentné stroje, tak oni budú naozaj že lepšie vo všetkom, ako sme my a začneme im do veľkej miery dôverovať, čiže budeme všetko prebrať od nich, ale prestaneme sa zamýšľať nad tým, že ten stroj sa niekedy môže aj pomýliť, hej. Keď sa ešte zameriame na tú využiteľnosť AI v praxi, všetci ju využívame nejakým spôsobom vo svojej práci viacej alebo menej, ale ty ju určite využívaš viac, keďže ju aj skúmaš znútra, tak mi povedz trošku viac o tom, že ako v každodennom živote a práci ty využívaš AI a ako to ovplyvňuje ten proces, priebeh tvojej práce. Ako do toho ty zasahuješ, keďže ako programátor asi trošku viac ako bežný človek, ktorý pracuje s AI, tak ako to vyzerá? V podstate akože toto môžem rozdeliť na akože dve veci. Prvá je, že to použitie, že ja som používateľ tej AI, tak ako ty využívaš ChatGPT, tak aj ja využívam ChatGPT alebo iné modely. A potom som ako nejaký možno, že tvorca, že tej AI. Tú využiteľnosť, ako ja ju využívam, v podstate v najväčšom množstve je to pri programovaní. Čiže v súčasnom nastavení alebo v súčasnom vývoji toho AI ja už ako keby nie vždy píšem každý riadok kódu, dajme tomu, ako to bolo kedysi, alebo vyhľadávam na Google, že OK, že tu mám takýto problém, potrebujem nájsť na ne riešenie, časť kódu, ktorú potom skopírujem a dám tam. Teraz prídem, viem ja slovne definovať, že potrebujem takéto riešenie, a to dám do toho napríklad ChatGPT alebo sú iné modely, Gemini, Claude, ktoré sú lepšie napríklad na generovanie kódu. Ja im to dám, popíšem slovne a oni mi vrátia kód. Ja ten kód použijem, zanalýzujem, či je správny, lebo to je tiež veľmi dôležité a či sedí do tej, dajme tomuto architektúry toho softvéru a nespôsobí nejaké chyby a tak ďalej, ale už ako keby tá AI ma odbremenila od toho, že musím teraz písať každý riadok kódu. Skôr je to o tom, že ja viem popísať nejakú funkcionalitu, ktorú potrebujem, ten stroj mi vráti ten kód a ja ho použijem, zanalýzujem, či je správny a použijem ďalej. Hej. A potom to je samozrejme, že nejaká práca s textami a podobne, že viem si zanalýzovať rýchlo texty alebo nejaký problém, viem mi to sformatovať napríklad, že ja vytvorím nejaký, dajme tomu text alebo nejakú prácu, kde dám do toho tú svoju kreatívnu zložku a tá ChatGPT alebo podobné mi to napríklad upravia do nejakej formy, hej, aby to nevyzeralo úplne ako by to napísal nejaký žiak na základnej škole, ale hej, aby to malo nejakú formu. Hej. Toto používame všetci asi v práci. A potom to využite, že čomu sa venujem ako programátor AI alebo ako vo vývoji AI, to sú napríklad kedysi to bolo viac zamerané na trénovanie tých nejakých neurónových sietí. To sú tie modely, ktoré teraz sú tie veľké modely, ktoré majú tie spoločnosti. Kedysi to prebiehalo tak, že máš dáta, OK, na tých dátach natrénuješ ten model na nejaký problém a ten model má výstup. Hej. Dneska do veľkej miery už je to o tom, že tie modely od OpenAI a podobne sú také dokonalené, že ja ich už viem priamo použiť. Hej, ich. Ale stále akože v tej mojej práci sa stretávam s tým, že áno, je to nejaká taká úzka doména, na ktorej treba natrénovať vlastný model, čiže vieme, že potrebujeme na to dáta, potrebujeme nejakú výpočtovú kapacitu a chceme vyriešiť nejaký problém. Hej. Čiže napríklad predikcia aj nejakej choroby alebo podobne. Čiže napríklad z nejakých rentgenových snímkov chceš predikovať, či tam je napríklad na tom snímku je detekovaná rakovina alebo nie. Alebo koľko bude trvať vyliečenie, zahojenie zlomeniny a takéto veci asi tiež, nie? Či to sa nedá? Toto sú také scenáre nie úplne bežné ešte, ale áno.
Napríklad dnes už AI dokáže častokrát nahradiť doktorov, hej, že ty keď si popíšeš svoj stav, tak ona ti veľmi dobre vie povedať, čo pravdepodobne budeš mať. A to stačí, keď to napíšeš do niektorého z tých modelov a nemusíš ani za doktorom. Hej. Čiže často je v tomto tá pomoc. Takže aj doktori sú ohrození. Všetci sme ohrození. Pokiaľ nemáš v rukách tú AI. Akú? Že pokiaľ v rukách nemáš tú AI, pokiaľ nie si ten tých horných 10 000, alebo ako sa to hovorí. To nie je ani 10 000, to je zo pár spoločností, to je 6 spoločností teraz v Amerike, ktoré medzi sebou súperia. Kto bude prvý? Napríklad teraz ten súboj je o tom, že je veľa investorov, ktorí tam lejú teraz peniaze. S nejakou dôverou, že tým spoločnostiam sa podarí dosiahnuť napríklad všeobecnú umelú inteligenciu a prvý, kto ju dosiahne, tak v tom momente bude mať extrémnu konkurenčnú výhodu. Hej? Pretože v momente, keď máš všeobecnú umelú inteligenciu, tak ty ju vieš použiť na to, aby si aj upravoval to vlastné riešenie. Hej? Že teraz tie neurónové siete sa začnú, alebo tie veľké modely začne upravovať AI, lebo je proste vo všetkom lepšie ako sme my. Čiže o toto superia a kto toto dosiahne, bude mať veľkú konkurenčnú výhodu, ale akože taký nejaký praktický dopad tohto celého je napríklad to, že tam sa lejú strašne veľké peniaze a ty vieš teraz používať tie modely väčšinou zadarmo. Pritom to použitie častokrát je násobne vyššie, ako ho platíš. Čiže niekto to teraz stále sponzoruje, ako keby to tvoje použitie tej AI. Čiže v budúcnosti bude nie všetkým prístupná AI, alebo spoločnosti sa budú snažiť o to urobiť ju efektívnejšie. Hej? Že teraz je možno, že tie investície sú veľmi vysoké a o tom je aj celá tá bublina v tom na tých trhoch. Hej? Teraz sú otázky, že či to je bublina, táto celá AI a naozaj to prinesie tie peniaze tým spoločnostiam, alebo tá bublina praskne a zistíme, že OK, ale síce sme do toho naliali strašne veľa peňazí, ale neprináša to také zisky, aké by sme chceli. Hej, a to je, takéto bubliny sme akože v histórii mali, napríklad dotcom bublina, spojená s internetom, akože tiež sa tam liali strašné peniaze a potom zistili, že to nefunguje a tá bublina splasla, niekto prišiel o peniaze, ale teraz to je trošku iné. Hej. Teraz naozaj z posledných nejakých výsledkov toho trhu sa ukazuje, že tie spoločnosti ako Google, OpenAI a podobne, naozaj im zisky rastú. Čiže je to podložené na nejakých základoch. Hej. Sice oni tam veľa peňazí lejú, ale tie peniaze sa nejakým spôsobom vracajú, ale uvidíme, že či to bude pokračovať. Lebo teraz ten vývoj je ako keby tej AI je veľmi strmý, ale či sa to nezastaví. Nikto nevie, že teraz dosiahli sme vrchol, hej, a nikdy napríklad v nasledujúcich rokoch nedosiahneme všeobecnú umelú inteligenciu, alebo nie. A toto je otázka. Akože veľa odborníkov tvrdí, že všeobecnú umelú inteligenciu dosiahneme pred rokom 2030. Čo je vlastne o 4 roky. A ak ju dosiahneme, tak to bude akože ďalší milník, ktorý ako keby znova zmení ten pohľad, že kam sme sa dostali a že aký to bude mať dopad na tú spoločnosť. Momentálne sme takí, že nevieme, či to tam dotiahneme, s veľkou pravdepodobnosťou áno, ale všetko to stojí na tomto, hej. Či sa tam dostaneme alebo nie. Myslíš si, že ten pík toho celého vývoja superinteligencie je práve rok 2030? Hypoteticky, že by mohol byť? Teraz všeobecné umelé inteligencie? Všeobecne, lebo mňa to celkom prekvapilo, že si vravel, že vlastne tá umelá inteligencia bude mať nejaký pokles vývoja. Nie, že teda, pokles, ale že narazíme na nejaké limity. Lebo teraz ten predpoklad, aby sme si to dovysvetlili, máme tu nejakú súčasnú umelú inteligenciu, ktorá je takú, ako ju poznáme dnes. Dokáže riešiť všeobecné problémy, akože nejaké konkrétne problémy, ale nedokáže ešte dosiahnuť takú komplexitu ako ty, ako človek. Že komplexne prepájať veci z nejakých rôznych
domén a vymýšľať nejaké nové inovácie. V podstate teraz to je nejaký štatistický model, ktorý je naučený na strašne veľa dátach a on vie, že pravdepodobne že ty keď mu niečo napíšeš, tak tá odpoveď je nejaký pravdepodobnostný model, ktorý ti niečo vypluje. Hej? Ale ešte nie je tam, aby vedel si spájať a prichádzať s novými objavmi. V momente, keď začne napríklad AI prichádzať s novými objavmi, tak v tom momente to bude ďalší pokrok, pretože my už budeme vedieť tú AI používať aj na napríklad upravovanie už tej AI, hej? Že ona sama bude prichádzať OK, ale tuto, keď to vymyslíme takto, tak ja sa vylepším, hej? Že budem ešte lepšie, hej? Takže tam už potom sa stratí aj ten limit vlastne. Áno. A toto je ten ďalší milník, AGI, aj tá všeobecná umelá inteligencia, ktorú chcú dosiahnuť. A to je ten moment, kedy umelá inteligencia dosiahne úroveň človeka. A ten ďalší krok je superinteligencia. To znamená, že AI už bude násobne presahovať inteligenciu človeka. A to už prináša úplne nové otázky, pretože zrazu žijeme vo svete, kde človek nie je tým najinteligentnejším stvorením, ale je tu niečo, čo je inteligentnejšie ako my a musíme sa začať zamýšľať, čo je vlastne tou podstatou nás ľudí, hej? Pretože to, ako sa my vnímame, je v podstate cez tú našu nejakú inteligenciu, že sme proste najrozumnejšie tvory na svete, ale čo keď tu zrazu bude niečo iné, superinteligencia, ktorá je násobne inteligentnejšia ako my a stratí sa tá potreba vlastne našho nejakého kritického uvažovania, pretože bude to niečo oveľa inteligentnejšie. Sú nejaké scenáre pravdepodobné, ktoré by mohli nastať v rámci vývoja superinteligencie a dopadu na ľudí? V tom momente, keď dosiahneme nejakým spôsobom superinteligenciu, tak to spôsobí práve to, že nahradí všetky možné profesie, pretože tá superinteligencia bude lepšia ako my. Hej. Čiže my zrazu tam prichádzame k tomu univerzálnemu príjmu, že v podstate, aby ten systém nejakým spôsobom fungoval, tak dostaneš nejaký univerzálny príjem, z ktorého budeš žiť, ale v podstate nebudeš mať nejakým spôsobom prácu. Hej. Dôvod sa realizovať. Pretože všetko, kde by si mohol niečo povedať, tak AI tam bude lepšie. Hej. Takže toto je superinteligencia a potom ešte tam máme jednu otázku, či AI nadobudne vedomie a to je ešte teoretickejšia otázka ako to, že dosiahneme superinteligenciu, lebo superinteligencia neznamená, že AI bude mať vedomie. Superinteligencia znamená, že fakt máme tu nejaký stroj, ktorý je násobne inteligentnejší ako my, ale nebude mať poznanie samo o sebe, čiže ono nebude vedieť, že existuje. Áno, a to je to. A to sú otázky, že čo vlastne znamená vedomie a či tá AI môže vlastne nadobudnúť vedomie. A sú tam akože tiež rôzne teórie na to, čo znamená vedomie a či AI je možné, aby nadobudla vedomie. Jedna z tých teórií hovorí o tom, že v podstate keď tie systémy už budú tak komplexné, že tie modely majú tak veľa parametrov a sú také veľké a tak veľa dotrenované, že v tej komplexite vznikne vlastne to vedomie. Hej? To je nejaké umelé, že proste ono sa tam nejako objaví. Hej? To je tá akože najjednoduchšia teória. Ale tie zložitejšie teórie hovoria, že to nie je také jednoduché, pretože ty, keď na niečím premýšľaš, tak tá tvoja skúsenosť pozostáva z rôznych častí. Napríklad, ty keď napríklad vidíš nejakého psa, tak ty tam vidíš akože obraz, vidíš zvuk, cítiš nejakú emóciu a cítiš nejakú vôňu. Hej? A toto všetko sa ti spája do nejakej integrálnej informácie, ktorú si držíš v mozgu, ale neurónové siete takto nefungujú. Hej? Oni proste nemajú nejaký taký vnútorný stav, ktorý by združoval takúto informáciu. Oni v podstate majú, najmä tomu, že obrázok toho psíka a vedia na konci dňa povedať, že áno, na tom obrázku je pes. Keby teraz nejaký stroj nadobudol nejaké vedomie, čo to znamená, hej, pre nás? Mm-hmm. Teraz, lebo
Zrazu nemáme vedomie iba my, má ho aj nejaký stroj a teraz čo, my s tými strojmi budeme zaobchádzať ako s nejakými bytostiami, ktoré majú svoje vlastné práva, lebo majú seba uvedomenie. To je práve tá otázka, že ako sa s tým vyrovnáme. No, ako to je podobná otázka, ako napríklad či embryo je už akože život, alebo nie je život, ľudský život. A tiež to tu vidíme. Istá časť spoločnosti hovorí, že to ešte nie je ľudský život, lebo to je iba nejaký zhluk buniek. A druhá hovorí, že ale to už je ľudský život. A to možno, že rovnaké otázky si budeme klásť aj pri tom nejakom stroji. Hej, že je to tá ľudská, je to už nejaká bytosť, alebo to nie je bytosť. Hej. A tiež si myslím, že to bude podobný spoločenský problém rozhodnutia sa, či áno alebo nie. No. V podcaste Diary of a CEO, ktorý sme sa bavili, že sme videli obidvaja, zaznelo aj to, že AI a jej vývoj môže mať dva také scenáre utopistické, alebo teda jeden je utopistický, druhý je taký dystopický skôr. V tom, že buď bude ten univerzálny príjem a ľudia budú mať čas pestovať vzťahy, že vlastne vrátime sa do takej tej doby, kedy boli v podstate lovci a zberači a budeme sa starať o svoju komunitu. Alebo potom tá dystopická, že AI nás vlastne bude ovládať a uväzní nás nejaký scenár ako možno z Terminátora alebo nejakého takého filmu. Asi nie je možné predpovedať, že kam sa to uberá momentálne, ale mňa hlavne zaujíma, že či sme schopní vôbec na toto reagovať ako ľudstvo, ako celok. Ak sa dostaneme do stavu, že nás AI ovládne, tak pravdepodobne o tom ani nebudeme vedieť. Proste bude tu nejaký super inteligentný stroj, ktorý dokáže využiť, dajme tomu, naše nejaké pudy alebo nejaké základné inštinkty na to, aby sme si mysleli, že sme v podstate že konáme na základe vlastných motivácií, ale tá motivácia už bude riadená niekým iným. Hej? A to funguje už aj dnes. Hej? To už je. Na sociálnych sieťach a tak ďalej. Čiže predstav si, že tu má zrazu nejakú superinteligenciu, ktorá je násobne inteligentnejšia ako my. Takže hravo bude vedieť využiť tie naše slabiny a tie naše motivácie, aby sme ani my nevedeli, že vlastne nekonáme v vlastnom záujme. Hej? Čiže toto je veľmi dôležité, aby ti tvorcovia tej AI, a to sa znova dostávame k tomu, že kto tu AI vytvára, tá AI musí mať zabudované nejaké mechanizmy, ktoré budú hovoriť o tom, že vždy tá AI bude konať v tom záujme toho ľudstva. Hej? A toto je otázka, či to dokážeme urobiť v tom momente, kedy jedinou motiváciou toho vývoja AI sú v podstate peniaze. Hej? Lebo v súčasnom svete to tak je. Hej? Že niekto tam leje peniaze, aby tie peniaze naspäť dostal, čiže tá motivácia je v konečnom dôsledku zarobiť peniaze, aj keď niekto môže, ako sám Altman, tvrdiť, že tá motivácia je vlastne blahobyt ľudstva, ale v konečnom dôsledku sú to peniaze. Hej? A preto prichádza tá rola možno, že napríklad tej Európskej únie, aby nejakých regulácií a podobne, aby sme dospeli k nejakej umelej inteligencii, ktorá naozaj bude mať zabudované tie základné pravidlá, ktoré sú akože nejakej harmonii s našimi hodnotami. Ako fungujú neurónové siete, ich programovanie a ako to súvisí s tým, ako sa AI učí? Tie všetky modely ChatGPT a podobne sú založené na neurónových sieťach. A čo je neurónová sieť? Hej, čiže neurónová sieť je nejaký matematický model, ale je to vlastne kópia ako keby že nášho mozgu. Hej. V mozgu ty máš v podstate nejaké neuróny, ktoré sú spojené synapsiami a tá tvoja skúsenosť, keď ty sa učíš, tak tá ostáva zaznamenaná v tých nejakých interakciách medzi tými neurónami. Hej. Čiže vytvárajú tie synapsie, každá nová skúsenosť. Áno, oni sa zosilňujú tie synapsie, to znamená, že medzi neurónami máš synapsie a to nejakou tvojou tým zážitkou, tou skúsenosťou sa posilňujú niektoré tie vzťahy a vzniknú tam nejaké prepojenia, ktoré reprezentujú tú tvoju skúsenosť. No a ten model neurónovej siete je veľmi podobný, čiže tiež tam máme ako kebyže neuróny a tie neuróny sú pospájané nejakým spôsobom, vo vrstvách sú pospájané medzi sebou
A ten tréning prebieha tak, alebo to učenie tých neurónových sietí prebieha tak, že na vstupe teraz mu ukážem strašne veľa, aby sme si to zjednodušili. Hej? Teda, že chcem teraz natrénovať nejakú neurónovú sieť napríklad na nejaký jednoduchý problém, že rozoznáva napríklad mačky a psov, hej? Z obrázkov. Čiže vytvorím si nejaký zoznam obrázkov, že tuto je pes na tomto obrázku je mačka, pes, mačka a ukazujem tej neurónovej sieti obrázok za obrázkom a hovorím, čo bolo čo. A na vstupe ten vstup prechádza tými neurónami, nejakým spôsobom sa aktivujú a pri tom učení, že keď ukazuješ mu obrázky, tak on na výstupe dáva nejakú odpoveď, že je to mačka alebo je to pes. A keď na obrázku je pes a on predikuje, že je to pes, tak ty ho odmeníš, tú neurónovú sieť. A ten prechod, tej neurónovej siete ostane nejakým spôsobom zapamätaný. A keď on povie na výstupe, že to je mačka, tak ty tú neurónovú sieť potresteš. Toto nie je mačka, toto je pes. Hej? Akým spôsobom odmeníš? Nejakým kódom? Je to dáš vedieť? Alebo... Tie neuróny sú pospájané a to odmeňovanie robí to, že tie spojenia, ktoré sa aktivovali počas toho prechodu, tak sú ako keby že zapamätané, že áno, toto sú tie prepojenia, ktoré si zapamätaj. Hej. Ale keď ti robil nesprávne rozhodnutie, tak povede, že nie, takto tie prepojenia nemali byť a sú ako keby oslabené tie prepojenia medzi tými neurónami a týmto neustálým opakovaním, že takto mu dávam tie vstupy, na výstupe mám niečo, tak dosiahnem, že tá neurónová sieť si zapamätá tie prepojenia, ale vždy, keď teraz príde nejaký, dajme tomu, obrázok, tak on vie s veľkou pravdepodobnosťou povedať, že áno, bol to pes. Napríklad sú neurónové siete normálne, že inšpirované časťami mozgu, hej? Čiže normálne, že poznáme v časti mozgu, ktorý spracováva obraz, normálne máme istú časť mozgu, ktorá spracováva obraz, tak normálne podobnou akože architektúrou sa inšpirovali aj neurónové siete, ktoré spracovávajú dnes obraz, hej? Že majú podobnú architektúru. A toto je veľmi zaujímavé, že nachádzanie takýchto prepojení medzi tým biologickým smerom, že akým spôsobom funguje mozog a aplikovanie na tú technologickú sféru. Hej. No a to je otázka, že či my tu máme nejakú akože fyzickú reprezentáciu mozgu, hej, ktorú sa snažíme napodobniť tými neurónovými sieťami a v konečnom dôsledku, či týmto spôsobom nedokážeme naozaj napodobniť to premýšľanie toho človeka. Hej. Ale ten problém sú naozaj, že ty vnímaš rôzne vnemy. Nie len tá neurónová sieť vidí naozaj iba to, čo má na vstupe. Ale my žijeme ako v nejakom priestore. Hej. Že ty ako bytosť sa nachádzaš v nejakom priestore a reaguješ naň, ale neurónová sieť to tak nemá. Hej. Ona je niečo naučená, má nejakú informáciu o sebe a teraz má nejaký vstup a ona dá nejaký výstup. Hej, ale vôbec sa nezamýšľa nad tým, že prečo ten výstup dala alebo a podobne. No. To je ako keby, ja to chápem tak, že je to iba časť procesu, časť toho mozgu. Áno, ako momentálne je to tak, áno. Že... A pre človeku je to komplexný mozog, celý so všetkými vecami v ňom a so všetkými súčasťami, ktoré vlastne žijú v tom prostredí, ktoré je oveľa komplexnejšie ako vlastne tá neurónová sieť zatiaľ teda. Áno, akože teraz vytvárame už docela obrovské neurónové siete a o tom je aj tá komplexita tých modelov, že prečo dokážu obsiahnuť také veľké množstvo informácií. Že teraz ako tie modely ChatGPT, že prečo všetko vie, prečo má tak veľa informácií, je naučený, tak oni to všetko majú uložené akože v tých prepojeniach. Hej? Že tie neurónové siete majú miliardy parametrov, sú obrovské a keď im dáme obrovské množstvo dát a necháme ich trénovať dostatočne dlhý čas, tak tie informácie sa v nich uložia. A teraz keď ja sa už iba pýtam, tak vlastne je to už iba tu mám vstup a tá neurónová sieť mi dá výstup, ale tú vedomosť už má naučenú, hej? V sebe. No a tie neurónové siete sa rozdeľujú aj na spracovanie rôznych vstupov. Jedným vstupom môže byť napríklad text,
iný môže byť obraz alebo zvuk. Hej? A tie súčasné modely už ako keby sa integrujú do toho, že spracovajú všetky tri vstupy. Hej? Že nie je rozdiel že nie je rozdiel medzi textom, medzi obrazom a zvukom. Hej? To je to zaujímavé, že dokážeme v tých neurónnych siete integrovať informácie, že toto je text, ale zároveň tá informácia môže byť podaná aj cez obraz, ale aj cez zvuk. Hej? Čiže sa to celé spája a uvidíme, že čo z toho bude ďalej. Že keď ešte zvýšia tú komplexitu, zvýšia veľkosť, budú mať tie výpočtové kapacity ešte oveľa vyššie, takže kam sa dopracujeme? Možno sa dopracujeme k tej AGI, možno ešte k superinteligencii. To je tá otázka toho vývoja. Čo by si chcel ty osobne, aby bol ten tvoj input alebo tvoje firmy, ten input do sveta AI a do sveta ako takého? Že prináša tie riešenia, že prinášajú naozaj že nejakú hodnotu pre tú spoločnosť. Hej? Že by si sa uberal takým tým európskym spôsobom. Môžem povedať, že chcem na tom extrémne zarobiť, ale to by asi nebolo správne. Ale v konečnom dôsledku je celý ten vývoj a tie inovácie ľudstvo robilo preto, aby sme sa mali lepšie. My teraz ľudia sme rozparcelovaní, že každý je špecialista v niečom a zrazu budeme mať nejakú umelú inteligenciu, ktorá toto všetko má v sebe. Hej? A takže nepotrebujeme. Takže aj to prepájanie tých jednotlivých oblastí, to je veľmi dôležité. Hej? Že teraz máme nejaký poznatok, dajme tomu v medicíne, ale máme nejaký poznatok aj možno, že v úplne inej oblasti výskumu a čo robili doteraz ľudia, že dokázali prepájať tieto, že medzidisciplinárne proste nejaké poznatky. Medzi jednotlivými odbormi. Toto súčasná AI nedokáže. Hej? Že ona naozaj je natrénovaná na tých všetkých dátach, čo ľudstvo vytvorilo. Veľmi dobre, tvári sa veľmi inteligentne, ale pozná tieto znalosti, ale ešte nevie prichádzať s vlastnými poznatkami. A keď sa dostaneme do stavu, že AI bude prinášať aj vlastné poznatky, tak v tom momente sme otvorili úplne novú dimenziu, lebo začne prinášať niečo nové, čo ani my možno, že netušíme teraz, že je možné. A to ešte bude akože veľmi zaujímavé. Že budeme vidieť zvuky a počuť farby a podobne. To uvidíme, či budeme počuť farby a vidieť zvuky. Čo je AGI? AGI je všeobecná umelá inteligencia. To je to, že umelá inteligencia dosiahne poznanie človeka. Úroveň inteligencie človeka. Teraz momentálne ešte umelá inteligencia nedosahuje poznanie človeka. AGI bude na úrovni človeka a superinteligencia prevyšuje inteligenciu človeka. My máme krivku. Hej? Tá krivka vyspelosti, tá krivka vývoja ľudstva, ľudskej inteligencie je nejaká taká pomalá, plynulá. A teraz tá vývoj inteligencie umelej inteligencie je nejaký exponenciálny. Hej? A teraz čakáme ten moment, kedy tá umelá inteligencia dosiahne tú inteligenciu toho človeka. Ten moment sa nazýva, ako keby dosiahneme nejakú singularitu. Technologická singularita. To bolo, myslím, že v Matrixe prvýkrát to bolo niekde tam. Môže byť takto pomenované. Dosiahneme teda všeobecnú umelú inteligenciu, AGI. A keď dosiahneme tento moment, tak ten ďalší milník je v podstate tá superinteligencia. Čo prevyšuje vlastne. Áno. A keď sa bavíme o predpokladoch dosiahnutia tej všeobecnej umelej inteligencie, tak je to okolo roku 2030. Najmä tomu, že si narodil teraz, 2025. A v akom svete budeš vyrastať? V akom svete budeš mať pubertu a prvú prácu? Ak teda budeš mať prvú prácu, nejakú vôbec? Tá naša predstava možno, že nevie ešte úplne pochopiť, že aký ten svet bude iný, že o tých zo pár rokov. Pretože všetkými princípmi, ktorými sme sa ako ľudstvo riadili dnes, že my sme tu nejakí ľudia, ktorí majú nejaký pokrok a ten pokrok prinášajú ľudia, tak zrazu ten pokrok bude drivovať napríklad umelá inteligencia. Nejaké porovnávanie sa tak, ako máš teraz, že sa porovnávajú ľudia na Instagrame
alebo na sociálnych sieťach, tak sa budeme sa porovnávať s umelou inteligenciou možno nejakým spôsobom. Keď dosiahneme superinteligenciu, tak to naše porovnanie už bude úplne zbytočné, lebo tá bude úplne niekde inde. Hej. Rozhodne za nás. Ako si hovoril, bez toho, aby sme my o tom vedeli. Bez vedomia stále tá umelá inteligencia musí mať nastavené nejaký cieľ, niečo, čo sa snaží optimalizovať, A keď ten cieľ bude nastavený nesprávne, tak tá superinteligencia tam bude aj smerovať. Hej, čiže my ten cieľ musíme nastaviť akože s hodnotami našimi, aby bol hodnotovo ukotvený tak, ako chceme a smeroval tam. Čiže to je, zase vraciame k tomu, že aby to neboli peniaze, ale ale aby to boli... To dobroľudstvo nejaké. Áno. A sú nejaké zdroje, z ktorých ty čerpáš informácie a všeobecne inšpiráciu v tvojej práci s AI? Alebo celkovo o AI, kde sa učíš s výnimkou použitia AI samotnej? Tak veľa sa už učím aj od samotných modelov, kedy vyhľadávam informácie aj tam, samozrejme. Ale stále na sociálnych sieťach vieš sa dopracovať k nejakým novým objavom alebo nejakým pokrokom v tej danej oblasti a následne, ak sleduješ správne zdroje, tak dostaneš sa aj k nejakom, dajme tomu, vedeckému článku alebo kde si vieš overiť tú informáciu, že áno, tento pokrok je taký. Tento pokrok je skutočný a tak, no. Vieš odhaliť deepfake. Hej, všetky tieto. Deepfake existujú už dnes, keď si dáš asi do napríklad ChatGPT, že dáš tam obrázok a spýtaš sa ho, či je to deepfake alebo to nie je deepfake, tak vie ti povedať, či je to deepfake. ChatGPT ti to vie povedať. Áno. A ide o to, že čoraz viac budú vznikať takéto informácie, ktoré sú generované práve masovo týmito modelmi a preto musia vznikať metódy, ktoré budú tieto veci odhaľovať. A zároveň, aby sme sa nedostali do momentu, že všeten content, aj obrázky a podobne je generovaný AI, a AI sa učí naspäť z tohto contentu, toho obsahu, ktorý je na internete. Čiže internet zaplaví obsah generovaný umelou inteligenciou a zrazu stratíme kontakt možno, že s tým reálnym svetom. To sa niekedy stáva, videl som nejaké príklady, že vyhľadávali fotky nejakého konkrétneho druhu vtáka cez Google a väčšina fotiek už bola nejaká vygenerovaná umelou inteligenciou a neboli to reálne fotky. Hej. Čiže toto sa nám môže stať, že sa nejakým spôsobom zaciklíme v tomto chode. Toto je tá otázka, že ako sa bude pozerať na umenie, že či vlastne budeme to niekde rozdeľovať, že vieš, prídeš do Pantarej a táto kniha bola napísaná človekom, táto kniha bola napísaná AI, tak si kúpiš tu človekom a bude drahšia, dajme tomu. Alebo v galérii podobne budú rozdelené obrazy, alebo že ako sa bude pozerať na umenie podľa teba? Určite bude musieť byť nejaké rozlíšenie, že toto je vygenerované človekom, toto je vygenerované umelou inteligenciou. Tú hodnotu na konci dňa budú mať tie veci vygenerované človekom. Hej, že nájdeme si práve v tom hodnotu, že sa trošku akože spomalíme a toto je niekto, kto naozaj nejaký konkrétny človek to vytvoril a nie je to nejaký výtvor, dajme tomu umelej inteligencie. Hej. Ale už v súčasnosti akože či už autori alebo aj umelci proste využívajú tú AI, síce tam vložia nejakú myšlienku, ale využijú AI na nejakým spôsobom dopracovanie toho diela alebo zvýšenie kreativity a tak ďalej. To nastolí otázku, že čo nás robí nás ľuďmi, hej? Že ty tam dáš nejakú tú myšlienku vlastnú a či ju tam dokáže dať tá AI alebo prichádza s nejakými novými vecami. Lebo o čom je umenie? Umenie o tom prichádza s nejakými novými informácií, nejaký nový náhľad
na nejaký problém a to je o tom je to umenie. Ale toto AI nedokáže. AI momentálne dokáže generovať iba nejaký obsah, ktorý už kedysi videla, vie ich možno že aj nejakým spôsobom spájať, generovať nové, ale stále to je niečo čo už je poznané, ale v súčasnom štádiu stále ľudia sme, že generujeme nejaký nový obsah, ktorý prináša niečo nové, hej? Otvorí nejaké nové témy a tak ďalej. To je to, že kým AI nemá sebareflexiu a sebauvedomenie, tak to tak bude. Že vlastne bude... Áno, nepotrebuje mať ani sebauvedomenie. V momente, ak dosiahneme tú všeobecnú umelú inteligenciu, v tom momente už by mala AI vedieť vytvárať aj nové poznatky. Čiže bude možno, že vedieť vytvárať aj nové umenie, ktoré bude prinášať nejaký nový náhľad, hej? Nové typy umenia a podobne. Druhá otázka je, že či tomu umeniu budeme rozumieť. Pretože môže sa stať, že my budeme mať svoje umenie, a ktorému budeme rozumieť, ktoré sa nám bude páčiť, bude nás vyvolať emóciu a AI bude mať vlastné umenie, ktorému možno, že bude rozumieť iba samotná AI, lebo my ho nebudeme mať šancu ani pochopiť. No tak ale aj toto je vlastne prvok umenia, že niekedy si povieš, že nechápeš tomu napríklad, ja neviem, poviem Kanye West. Áno. A keď AI začne robiť takéto veci, ktorým nebudeme rozumieť, tak sa to možno bude brať ako umenie stále, ale že to bude brané ako niečo, čo nechápeme, ale nemusí sa to páčiť každému a zároveň to považujeme za umenie. Toto je možno, že ďalší aspekt, ako by sme sa na to, ako sa na to možno budeme pozerať, alebo tak. Aj, akože v konečnom dôsledku, keďže umenie je nejaké odozdávanie nejaké informácie, emócie, AI môže komunikovať tie svoje nejaké nové myšlienky, nové poznatky skrz umenie, hej? Čiže vytvorí nejakým spôsobom umenie, nad ktorým ty sa ako človek budeš musieť zamyslieť, aby si dokázal pochopiť to, čo tá umelá inteligencia myslí. Hej. Ale stále to bude musieť byť v tých našich sférach chápania, hej, lebo ak tá superinteligencia už bude tak inteligentná, že my ani nedokážeme zachytiť to, čo ona myslí, tak v tom momente nám to umenie bude už na nič. Keby si mal dať nejakú záverečnú message ľuďom, ktorí sú úplne, že ešte takí aj skeptickí, aj sa v tom strácajú o AI a sú skôr naladení na tú pesimistickú stránku, tak čo by si odkázal takýmto ľuďom a čo by si povedal o tom smerovaní, o tom pozitívnom smerovaní AI, kam to môže dospieť? AI zo sebou prináša veľa rizik, ale na druhej strane prináša aj veľa možností. Čiže tým, že sa nám otvára nový svet, ako keby, tak sa nám otvára aj veľké množstvo nových príležitostí. A kto možno, že teraz tú šancu využije, tak ten bude v tom možno, že v tých ďalších rokoch, v tom ďalšom období na tom vrchole. Človek, ktorý neovláda programovanie, tak vie si jednoducho proste cez niektoré programy napísať, chcem takýto produkt, takúto stránku a dokáže mu to veľmi rýchlo vygenerovať nejaký prvotný produkt a vieš s nimi ísť na trh, hej? Čiže už nepotrebuješ to, že teraz nepotrebuješ byť programátor, všetko vedieť. Naozaj skrz tú AI vieš rýchlo vytvoriť nejaký produkt, kde ty dáš tú svoju myšlienku a využiť ho, hej? Čiže AI na druhej strane otvára naozaj strašne veľké množstvo nových príležitostí, ktorých myslím si, že musíme byť ako ľudstvo veľmi flexibilní. Pretože kto prežije, neprežije ten najsilnejší, ale prežije ten, kto sa prispôsobí. Čiže AI nám prináša rovnaký problém, hej? Že my sa musíme vedieť prispôsobiť. A ten, kto sa prispôsobí, tak ten z toho bude profitovať, ten, kto sa neprispôsobí, tak ten na tom bude strácať. Hej? Čiže buďme obozretní, myslite kriticky, cestujte, spoznávajte svet, aby ľudia aby ste mali otvorený nejaké nové pohľady, že nie je všetko nejakým spôsobom statické, ale tie veci môžu byť aj iné, ako si myslím, a toto také nejaké kritické myslenie mi dovolí využívať tú AI aj v nejaký vlastný prospech. Že využívať to dobre v nej.
Super, ďakujem za rozhovor. Veľký náhľad do AI, do všetkých, do strašne veľa aspektov, všetkých asi nie, ale... Ja tiež díky moc, že som mohol porozprávať niečo a verím, že to inšpiruje ľudí aj využívať tú AI, že teraz je možno, že ten čas, ktorý sa dá využiť. Nie je to len čas, kedy dokážeme slepo sedieť a čakať, čo bude, ale naozaj otvára to nové príležitosti, ktoré treba využiť.